Festival Topfest si vás dovoluje pozvať na Manéž Bolka Polívku. Legendárny program privezie na Slovensko exkluzívnych hostí. Horkýže Slíže, Anna Polívková, Jiří Stivín, Milan Lasica, Pavel Liška. Lístky na Manéž. Ideálny vianočný darček. Kupujte v sieti Ticketportál. Tešte sa, tešíme sa na vás. Budeme sa tešiť. Váš Bolek Polívka. Partnery